čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska som tu spoločne s Jacobom. Pozdrav do videa. Teraz som mi to nejak rýchlo načítal, hej. Ja som v lobičku. Počuť, to sa mi nepáči, ty si diamondiak. No tak teraz budem mať docela silných capkov. S tým neviem prečo. Natáčam tu video s mojím kamošom, s Kikom. Ja som na mojom kanálu a ideme hrať Ranked Zero Build. A poďme na to. Hej, Jacob, pozdrav do videa. Dark Vader. Vyklepeme ho tam jak cesto na palačinky. A tam vyklepeme. Tak ty si diamondiak, to sa mi nepáči, budem tam mať docela tryhardrov, ale ja som v pohode, ja som bol elitiak, ja som v pohode. Ale mne ukazuje, že si diamondiak, ale inak ja som ja som bol eliťak, takže ja som v pohode. To je pohoda. Takže ja som v chile, neviem jak ty. Ty vieš na Diamonde hrať? Čo? Idem do tohto stánu, tam vždycky bývam mytiky. Kamo chcem Nie kušu! Yes! Nepadla mi! Po 100 rokoch mi nepadla. Kamo ja som jaký oper. Wow, kamo, wow. Kamo, Dark Vaderak si... Au, no tak to mi dal capeček, další. No, utekaj, kamo. Ide za tebou. Dobre, kamo, ten Dark Vader ťa zachránil, kamo. Kam poď sem daj do toho stanu, poď. Do toho stanu, tu ma nikto nevidel. Poď rýchle. Ozvednúť. Som rýchlo za tým stanom, rýchle. Ja nechcem zebnúť, mne tak plázať, ja tak nie. Kamo, shieldy, prosím ťa, máš shieldy? Teda čak splešie nemáš na hodine? No tak ja som mŕtvý. Kamo, to je hráč? O, 6. Som mŕtvý. No, kamo, tak... Padaj, áno, padaj. Rýchla. Wow. Shockwave. Máš 234 sekúnd na revivnutie. Kamo. Kamo, ale že to sú hnusáci, kamo, 295 level, kamo. Ajajaj, kamo, karma, tomto sa hovorí karma. Keď ťa niekto prenasleduje, tak má karmu. Ok, idem. Počkaj, za chvíľu som tu. Minútku som tu, čau. Čauko. Jak na tomto dáme aspoň 5 lajkov.
lajkov, tak vyjde ďalší part. Tak, dávajte lajky. Som tu. Koľko máme? 8:42. Fú. Ešte mám úlohy, kámo. Jacob. Ešte mám úlohy reálne. Kamo, tak ja tak neznačím slovím. Ľudia napíšte do komentárov. Ľudia napíšte do komentárov hashtag Slovenčina je najhoršia a dám vám srdiečko. Napíšte do komentárov. Keď možno to musím skončiť, ja som si obranil trochu tváre. Ja to musím natočiť. Jejda. To máš doslova. 5 lajkov. Vyjde ďalší part. Keď nemáte radi napíšte do komentára, či máte radi slovenčinu, alebo nemáte radi slovenčinu. Inak, kto napíše, že nemáte slovenčinu, tak mu dám srdíčko. No počkej, toto je trošku oné. Ty na mňa tu skúšaš podvody, hej. Niečo poviem, ale to zopakuješ, hej. To sú podvody. Ježišmarja. Čo ľudia, dneska je tu Fortnite. Ty ideš od toho natočiť? Bude nový part. Napíšte do komentárov najobľúbenejší predmet. Prečo mi teraz príde, že ideš odzadu? Že to predtým si nevedel zapamätať a ideš odzadu. Až dopredu. To mi nejak nevychádza. V tomto stane tak malá šanca, že ti padne ona, kam jak tu mi padne kuša, tak akože ja sa, vieš čo. Zabijem sa, jak mi tam padne kúša. Tak neznášam, kámo. Kufu. Napíšte do komentárov, či máte... Jasné, kámo, kúša proste. Skulltrooperov zabijeme Skulltrooperov. To čo? Kámo, tu ma zase dal na hit. Ten Dark Vader. Dark Vader. Kámo, docela by som hodil revive. Mám 4 čak splishy, kámo. Dobre si tam, keď tak 4... Dobre, máš čak splishy. Utekaj, kámo. Ten Dark Vader mi dal za 80 alebo 60, kámo. Ľudia, pretočte si to dozadu. Jakým kubidu mi dal. S tým mečom. Ty kokos, som dal riadnu bombu tomu Skulltrooperovi. Poď ma rýchle revivenúť, no. Uhýbaj sa meču sa uhýbaj. Ja ti poviem, kedy máš skočiť, ok? Kámo, biznis, kámo, to je riadny biznis. Tak ľudia, ohodnoťte ho.
Napíšte ešte k tomu komentáru, koľko mu dávate bodov od 1 do 10 mu dajte za tú lúpež to auta. Dáte do komentárov od 1 do 10 za to, koľko bola tá lúpež. Jak tam prišli a niečo nezobral, to ma zdrel. Víš, že ťa počujú cez moje video? Ťa počujú tí tvoji? To nemusíš hovoriť aj ty. Ma počujú. Poďme po tú skulptúra, po tú skulptúrovou zbraňou. Ja som zabudol, že mám lampičko. Ľudia, je výhodné túto lampu mať? Či je rýchlejší než to obyčajné Ferrari? Kde to bolo? Tu to bolo. Nezabíjajú náhodou? Oni majú ten meč, že? To Dark Vadera. Kde si zabil toho skulptúra? Tu niekde, že? Kamo, tak na Pohora. Čiluj. Po jednom bere. Tebe po dvoch a mne po jednom. Pohora. Čiluj. Dúfam, že nezobral jeho kartu. Nezobral, kam on sa bude musieť vrátiť, že? Pre tú kartu jeho. Ty zabudol, že to je launchpad? Kamo, reálne 50 krát za deň tu chodíš a kamo... Hráči. To nefajte, lebo má málo. Kamo, hen tam idú. Čiluj tu za stromom. Poďme im dať zada potichu. Dám si biga. Dám. 164? 78? 62. Tak som mi dal nejakú bombu. Škoda. 14. Počkaj, kámo, len 1%? Mi to pridalo čo? Mi to pridalo len 1%? No, mne to nič nepridalo, tak pretože je načítavanie. Tak poďme ready. Ready, birds up. Video by malo byť maximum 30 minút, takže musíme to pod 30 alebo na 30 minút. To musíme natočiť. Lebo, neviem, lebo po videu ti to poviem. Tu čo má za auto? Vidíš? Čo má za auto? Ľudia, napíšte do komentárov, jak sa získalo toto auto. Chcem ho. Kamo, jak dajú snajpov, kamo. Kamo, oni sú jak OP. Oni sú jak OP.
Kámo, nedáme si skin oného, no skina? Si nedáme skin? Neviem. Ok. Tak musím potom robiť úlohy, takže... Ja by som bol najradšej, keby tú školu reálne vymazali z tej platformy našej. Na zemi. Ozaj, po tejto hre už nebudeme končiť? Možno. Takže ľudia, po tejto hre už končíme. Takže sa aspoň budeme snažiť. A si tam porádny, ja si dám porádny, ak sa hovorí, párek v rohlíku. Páreček, páreček, páleček, páreček, rohlíček, rohlíček, páreček. Když to kombinuješ, tak z toho vznikne hotdog. Ty počul, že som hovoril? Hej. Som myslel, že ma nepočuješ. Kam to ideme? Párek v rohlíku z tebe vznikne. Párek v rohlíku z tebe vznikne. Když ochutnáš párek a rohlík, bude z tebe hotový párek. Tajný ninja vúpa sa do domu. Ľudia, neviem ani čo spievam. Ja sa snažím nejakú rimovačku spraviť, ale moc mi to nejde. Trošku blbé, myslíte ľudia? Ty si fakt jen tam išiel? Chlape, mal by sa otačať. Chlape, mal by sa otačať, kde som vôbec. Reálny hráč? Tak to je pohoda. A ďalší môže byť, kámo. Nechce mi help dať? Kam trošku helpa mi nechceš dať? Ľudia mám strašne otrasný. Dám sluníčka, idem preč. To. Alebo, mňa to baví, idem tam. Mám kardičku, mám. Jak sa chodí do toho trezoru? Ja som tu nikdy nebol v tomto trezore. Som nebol. Jaj, zadiel to. Ja som nechcel zablokovať, nech sa nepríde, som nechcel zablokovať. Ja viem. Oh my god, kam ty sa máš? To som chcel zrovna ja, ale nevadí. Tu legendárnu zbraň. A nevadí. Počkaj, vlastne to... Nie, to... Počkaj. Toto si nechám. Toto si môže nechať. Kamo, víš, kúkaj sa, kde som to kúkaj sa, kde som to dal.
Kámo, videl si o tomto, že takto sa môžeš jednoducho dostať do trezora? Ja som to až teraz zistil, reálne. Ľudia, vedeli ste to? Alebo ja nie. Vôbec ešte natáčaš, keď si to predtým od znova točil? Rata. Docela aj hej. Asi. Ale to som docela... Hej! Kámo, na vámi ty minička! Na vámi je! Ty minička, ktoré si zobral, naval. Nehraj to na mňa, na vámi je. Dík. Dík. Kúkaj sa, kámo. Normálne, stan ty, 3 milión. Čo? Tvoja mama. Ok, dobre, ok. Tvoja mama je ok, dobre. Ty si mi tu nechal čestku? Jo. Jak ty to chcel zobrať? Že, zoberiem mu to. Ľudia, kúkajte normálne. Čím niečo spravím. Tu je nejaký fialový dym, kamo. Kúkni sa. Tu je fialový dymos. Čo tam je? To nevidím. Tu kúkos nejaké kvestiky plním. Nejaký batožík. Bake blinkos som splnil. Povedz Uvu. Prečo by som mal? Lebo... Kam ideme pre medailín? Pre medailín. Kam už... Že ja viem dobre hovoriť normálne. Že ideme pre medailín, kamo. A tak počkaj, toto ich musíme zabiť. Hello! Po tebou, podo mnou sú. Ok, už som ich videl. Kde sú? Nie, oni zdrajú! Tam je ďalší, červený. Dostal 154, zelený, dostal. Mok. Krka dostal. Kam 1000 IQ. Go, let's go! Kamo, mám. Kamoško. Máme veľa toho. Tento by nehaj? Kamo, jaké bomby sme išli? Momentálne. Počkaj, potom dokončím. Aha, zóna vlastne. Prečo sa mi nechce do úplne to nabiť, ľudia? Viete prečo? Ora. Možno si tu lovím aj chickna, McChicken. Junior, kámo. Burger, kámo, McChickna. Si tu lovím, junior. Ide spravíme burgerík? Škoda, taká škoda, že si tu nemôžeme spraviť burgerík, kámo, že? Ale inak ja by som potreboval. No ale čau.
Kúkaj sa, kámo, 307, kúkaj sa, do potoka padnem. To Česku chcem. Bajlet. Kámo, bajlet tu je. Nie violet, alebo balilet. No, prečo som povedal violet, nie bajlet. Tak, hodila by sa mi pomôcť. Čo? Ojoj, bunkrík, pada bunkríku. Jako? Kde som bol? John Cia! Kámo, jak dopadla motorka? No, je moc, no. Chceš vidieť, jak... To jak dopadla na 4? Mi vysvetlí? Bunkrík sa otvára? Tak čau! Ja už idem dole. Ahoj. Ľudia, vybrakujeme to tu všetko. Kam my sme normálne John Cena. Inak máš lekárku? Tu mám. Vidím to. No. Ja mám. Kamo, musel som obetovať takú jednu zbraň. Takú tú kúšu som musel obetovať. Za čo? Kámo, to je malá šanca, že sa ti spavne s týmto dobrým mieritkom tá snipa. Kde máš takéto mieritko? Ten štvorček taký. No, fialovú som získal. Ukáž aký štvorček. Mám zrovna, Mám 13-kový optik, Takéto malinké mieritko to je. Kde máš v stredu taký trojuholník, alebo čo tam máš? Kam? Poď, veď sa to! Teraz ideš ty, kámo. Kámo, ideme normálne tancovací duo, kámo. Poď, dva. Škoda. Wally, numbers. Na strom! Zasekni sa, áno! Stoj! Padaj dole! On ma schemowali! To nie sú portky! Futbalistka. Kreka? Futbalistka má krek? V aute. Auto znič. Škoda. Aspoň túto mačku sejmi. Sejmime túto mačku. Bacha! Hore! Ona to len tak neňahala! Ona snajpí hore! Tam musíme prebehnúť. Prebehnime! Za kameň! Od toho kopcu strieľala. Bacha, kamo. Nad nami! Palia po sebe. Ľudia. Kamo, aby nás nesnajpila tá futbalistka. Tu. Tu hore sú. Nie, tu. Ja už dosávam o tej futbalistky.
čo mi dal za laser? Anonymous, kámo. Kámo, Bestak to je nejaký youtuber. Bestak. Kámo, Bestak to je nejaký youtuber, kámo. Bestak. Takže čaute ľudia, takže... Čaute ľudia, ahoj. U dalšího videa zase čau. 5 lajků a další pár, čaute.